sobotu 23. augusta sa Holíč stal dejiskom už 24. ročníka stretnutia občanov a mládeže na Slovensko-Moravskom pomedzi. Okresný výbor KSS Skalica so sídlom v Holíči ho usporiadal pri príležitosti jubilejného 70. výročia Slovenského národného povstania. 20 predstaviteľov KSS i KSČM a ďalších oficiálnych účastníkov si v dopoludňajších hodinách prezrela Mestské múzeum na Holíckom zámku. Hostí potom privítal v zámockej vinárni primátor Zdenko Čambal. Pripomienkou tohto stretnutia budú venované dary, ako aj zápisy v pamätnej knihe mesta. V úvode oficiálneho programu oslav sa účastníci vydali od budovy Mestského úradu k pomníku padlých na námestí Mieru. Položením vencov sa poklonili pamiatke niekoľkých desiatok Holíčanov i ďalších vojakov, ktorí položili svoje životy v Prvej svetovej vojne, ako aj pri oslobodzovaní nášho mesta. Rovnako tak si pri pomníku Mirka Nešpora uctili pamiatku tohto hrdinu SNP in memoriam, rodáka z Holíča, od ktorého úmrtia uplynie v decembri 70 rokov. Prevádzaní dýchovou hudbou a mažoretkami sa účastníci presunuli do amfiteátra Domu kultúry, kde oslavy pokračovali ďalším programom. Hymny a príhovor senátorky parlamentu Českej republiky Marty Bajerovej vystriedali básne v podaní Ivany Filipskej a holického rodáka Vladimíra Sládka. Vyše 1200 účastníkov privítal v mene organizátorov predseda OVKSS Skalica Jaroslav Fagan. Po ňom sa prítomným prihovoril primátor Holíča Zdenko Čambal. Pred vyše 70 rokmi sme sa aj my zbavili toho prívlastku satelitu fašistického Nemecka a povstali bežní obyčajní ľudia so zbraňou v ruke proti útlaku, neslobode, nedemokracii, proti fašizmu a nacizmu. Medzi tými našimi partizánmi a vôbec ľuďmi, ktorí to tak cítili a zobrali tú zbraň, bolo mnoho ľudí z Čech, Moravy a Slezska, ktorí sa podpísali po tento historický mesník a vďaka aj vašim občanom a našim spoluobčanom sme sa týmto počinom pripojili výťazným mocnostiam a taktiež prispeli k pádu fašizmu a nacizmu v Európe. Preto je nutné, aby nielen tu Holíči každé dva roky, ale myslím si, v každom jednom meste, väčšom či menšom, v Európe na celom svete, aby sme sa stretávali a ukázali tí, ktorí sú niekedy ľahostajní a nie sú tu medzi nami, že vieme držať pospolu a že urobíme všetko preto, aby sa také čosi, ako sme zažili, alebo ani nie, ale naši otcovia a dedovia pred 70 rokmi neopakovali. Význam Slovenského národného povstania, o ktorého vyhlásenia uplynulo 29. augusta 70 rokov, pripomenuli v príhovoroch aj predseda KSS Jozef Hrdlička i predseda poslaneckého klubu KSČM Pavel Kováčik. SNP ako významný medzník v dejinách našej novodobej histórie a snahu zachovať jeho odkaz súčasnej mladej generácii zdôraznili v príhovoroch predstaviteľa komunistickej mládeže KSS i KSČM Martin Fabuš a Filip Zachariáš. Tato mladá generace nemá ten přístup k informacím o slovenském národním povstáním, jako měli předchozí generace, protože se tomuto úseku nevěnuje taková pozornost, z části logicky, z části je to možná škoda, než tomu bylo v tom režimu před rokem 89. Slovenské národní povstání má samozřejmě
obrovský odkaz. Je to, řekl bych, jedna z nejsvětlejších stránek slovenského, ale když to vezmeme celkově, tak československého národa. Určitě je to důležité, aby se to dostávalo ďalej generácia po generácii, protože jako můžeme vidět, co se děje teraz na Ukrajině, jako rozoštvávají dva bratské národy, jako jsme my a Slováci a Češi, tak je naozaj veľmi dôležité to, aby sa tento odkaz šíril stále ďalej a ďalej. Aby sme stále hovorili o tom, že aké je to dôležité a že ako to bolo za tých čias, za toho slovenského štátu, ako to bolo hrozné a aby sa ten odkaz šíril stále ďalej. Príhovory hostí vystriedal kultúrny program, ktorým od moderátorského mikrofónu sprevádzal Ľudomír Kuba. Pásmo hudby, spevu a tanca otvorili mažoretky Taktik zo Sobotišťa. Návštevníkom tradičných oslav SNP v Holíči sa predstavili už po piatýkrát. Nasledujúce chvíle zneli amfiteátrom pesničky v podaní tichovej hudby Májovanka a niekoľko ľudových pesničiek prišli zahrať a zaspievať členovia folklórneho súboru Valša. Už neodmysliteľne ich vystúpenie doplnili detskými hrami a piesňami tí najmenší Valšátka. Takmer trojhodinový kultúrny program už tradične obohatilo vystúpenie orientálnych tanečníčok zo skupiny Tarana a v úlohe ľudového rozprávača Ľudomír Kuba Strnovca. V rámci oslav sa uskutočnilo aj zapálenie symbolickej partizánskej vatry. Na záver podujatia, ktorému prialo aj pekné slnečné počasie, si návštevníci mohli ešte zanútiť či zatancovať pri pesničkách od záhoráckych heligónkarov.